dávať sústrelajte IS-3, čo ste spolu. A hlavne si nabíte goldy všichni. IS-3, neviem, či na tie metka treba tie, IS-3, tu mám klobasa, nerozpráva Ryan, tiež som ho nepočul, nakoniec tiež ticho. Ale mluvím, a já jsem byl mimo, já jsem byl v občadech ještě. Až potom jsem to zistil. Takže, dobre. Ryan, môžeš, potom budeš hovoriť ty, do čo budete strieľať, ale normálne dôrazne, rázne IS-3, dobre? Akorát to to mám tvrdší, no a líp vyskoumaný než tu 110 je dobrá. To VZ, to neprestrelí ani z boku. Keď sa raz z boku, tak sa určite netrafí. Hore IS-3 a tie metka, nebojovať s nimi, snažiť sa, aby oni zautočili na nás, aby sme my získali podporu tých 50 stoviek. IS-3, focus fire, metka, focus fire, strieľať, dostrieľavať tanky. Mety, kebyže mňa zabijú, tak tebe by malo hneď naskočiť tie lietadlá a tak ďalej. Jo, ale já to neumím ovládat. No ja, tak sa niekam zaležeš a čukneš si na lietadlo, keď dávaš na lietadla, tak musíš dvakrát kliknúť. Jestli mi to tady vůbec nabídne něco. A, mne to naskočilo, dobre. To skoro jako s Artinou. Jo, jasný, ale jestli mi tady něco dobre, takového metka vůbec sem, nabídne, víš? IS-3, rush sem, 50 stovky tu. Keď tu nič nebude, IS-3 sa mi začnú vrácať asi rovno. 50 stovky sa môžu trošku tak schovať, iba vežami kúkať smerom sem. To je dvojnásobek jak Brno. Tady se dvojnásobky nepočítají. No, pneumatik to ani není. Ale ani Ryan tu není s nami, mám taký blbý pocit. To vidím tak do poloviny jedničkový lajny. Tie IS-3, kde ste? Tie metka sem niekde. Ryan nám ostal asi vysieť jeden na bajzi, nie? Či sa mi to zdá, že tam je jedno na bajzi? Jedna 50 stovka rýchlo iba niekde túto kúk. Tam má nejblíž, Alex tam jede. Ale Alex iba tak, aby si mohol okamžite utekať. Dobre, medveď, skús trošku tak jemne pozrieť najprv na túto onusku. Ale to ja by som už spadal, ja tam dovidím úplne v pohode. Dobre. Dobre, cuvni, medveď, cuvni. Záda. VZ-ko, so zádama. Cúvaj, nech ide za tebou. Cúvaj, medveď. Nedávaj si tam zbytočne nakladať. Úplne zbytočne. Mám klamvor, vydrž. Dobre, to je pohoda. Dobre, skúste tu IS-3. Máte u města, jo? To znamená, že jedou stejně jako je minule. Minule poslali sem a zbytek jelo městem. Super. Metka, IS-3, vracame sa spam. 50 stovky, trošku si zalese dole. Trošku iba dole, no. Ale už to máte T54, jo? Bacha. AMX sa trošku dole, iba tak, aby vám väža trčala v kľude, nemusíte za nič. Metka, čo ste tu, T59, ideme tu IS-3 vybaviť. Okay, jdem si zbavit. Hned jak se tady zbavíme toho horečka, tak se musíme vrátit všichni k bázi. Jako jsme to zahráli minule. Ještě je tady to VZ-ko někde, ne? To zdrhlo až k bázi jejich. Jdem, jo? My se vracíme taky, ne? Dobre, metka, chalani, nehajte si ich dojsť až na bázu, dobre?
Metka so mnou, typ T44. Koľko ich tam je? Ešte tam není všetci sú? Jo? A hrajou to úplně přesně jako včera. Dobre, takže kľud, hádžem im tam one. Hodím im tam lecinko. Počkajte, vydržte. Dobre, Máme se už vracet, nebo máme jít na bázi. sekundičku. My im to začneme kepovať, Sorry. chalani. Jo, mám se kovat? Dobre, poďme kepovať, poďme. AFK je. AFK je. Dobre, takže dekep, chalani, dekep už môžete? Aby jsme to VZ8 dali, aby jsme tam mohli najít. Poď, focus fire, tie IMX-a normálne chodíte, tady je to z boku, zozadu. Ty vole. Reset byl. Resetujte, chalani, resetujte. Ne. Daft Punk, skús to VZ-ko ešte raz nasvietiť. Piče. Jak to, že ma Skav zvládal skôr. Chalani, tie IMX-a normálne takto zozadu dekepovať. Na len z jednej strany, obíte si, keď môžete takto, sem chodte, tade to, dookola. Daft Punk, to VZ-ko by sme potrebovali, nech nás tu nedekepne skutočne. Smaragdiden. Tam to je barák. Alebo ideme ho zabiť? Ideme ho zabiť! Dole z kepu, to piče. Teď můžem na VZ-ko. No ale my sme to kepli. My sme to kepli, my sme mali zabiť všetko, im zamrznú tanky. Ja som debil. Úplně stejně to zahráli jako v minule. 119. No, nebo ještě bude něco? Nie, a ešte bude rozdeľovaný goldov Daft Punk, počkej, toto si môžeme ja zapísať. No, získali jsme vliv 119. Máme celkem. Já jsem měl full gold a jsem 19 000 kusů. A je to ináč aj nahraté na tým speaku. Gratulace pánu Lejna. Bude ještě bitva? Ne. Už nemáme. Chalani, treba zhrávať tie šarvátky, najlepšie asi tie osmičkové, aby sme sa zjazdili. A aby sme mali viacej vlivu, lebo nemáme na založenie novej divízie a divíziu treba na to, aby sme niekoho napadli. Vedľa nás je mapa El Haluf, je tam úplne slabý klán a my proste nemáme ten vliv na to, aby sme tam zautočili. Máme celkem 119, jsem koukal. No a na zriadenie divízie treba 160. To dělá bedničkama, nebo čím? Ne, bedničky niečo Vyhrá. iné. Ako náhle vyhráš v šarvátkach, v šeskových to dostávaš 14, tuším 15, 16, podľa toho, s kým hraješ. A v osmičkových neviem, koľko to bolo. 30 alebo toľko, alebo viac naraz. A teraz sme napríklad... jsme tak 3 vyhrát, no. A teraz sme napríklad vyhrali toto. Vidíte, jak sme ich nabili ináč, mohli by sme aj na nich potom zautočiť. A hneď sme mali 118 vlivu, alebo koľko to bolo, 130? Já si odskočím a pak bych si rád zahrál nějaký šervátky. Ale až tak za